Je za rušením RTVS snaha vlády zabrániť porušovaniu ľudských práv, ako to tvrdí premiér Fico? Ja si to absolútne nemyslím. Neviem, akým spôsobom by mala RTVS porušovať ľudské práva tým, ako fungovala doposiaľ. Práve naopak, tým, čo sa snaží koalícia urobiť, to si myslím, že je porušovanie ľudských práv všetkých tých zamestnancov, tých odborníkov, ktorí v RTVS dlhé roky pracujú. Tie ľudské práva v RTVS sa použijú v takom širšom slova zmysle, preto lebo ako keby jedna časť obyvateľov vôbec neexistovala. Proste ide o názorové spektrum, ktoré musí byť oveľa širšie. To proste nie je len jedna polovica, ktorá volí, ja neviem, opozíciu alebo koalíciu, ale to názorové spektrum tam absolútne nie je v rôznych publicistických reláciách, môžeme ich aj konkrétne menovať, nie je zastúpené. Áno, z tohto pohľadu sa porušujú ľudské práva, preto lebo aj istá iná časť obyvateľov, to nie je súkromná privátna televízia, to je verejnoprávna televízia, ktorá by mala reflektovať aj názory inej skupiny ľudí, nie len tej väčšinovej. Normálne som teraz zostal, že v šoku, lebo toto hádam nemôže nikto myslieť vážne. Za tým, že idú zrušiť RTVS, je čisto iba ovládnutie RTVS a dosadenie si tam svojich ľudí a vytvoriť z tohto média nejaké médium, ktoré bude šíriť iba tú jedinú pravdu, a to pravdu vlády. Ja v prvom rade vidím za reformou RTVS finančné dôvody, kedy treba naozaj tú reformu urobiť, aby sme hľadali peniaze, kde ušetriť aj v tejto forme a možno do istej miery aj prinavrátiť naozajstnú verejnoprávnosť verejnoprávnej televízii. To znamená, aby tam odznievali relevantné názory, hovorím relevantné názory, aj jednej, aj druhej strany vo vyváženej miere, napríklad čo sa týka spravodajstva, ale vieme tam hľadať aj, povedzme, pri tejto reforme aj možno ďalšiu úsporu a nachádzanie peňazí pri šetrení, pri možno redukovaní niektorých oddelení, ktoré sú tam navyše, možno pri počte ľudí, ktorí sú tam navyše. Čiže ja sa takto pozerám na reformu verejnoprávnej RTVS. Nejde v podstate o násilné ovládnutie telerozhlasu úzkou skupinou ľudí? Áno, má to také znaky do určitej miery, pretože naozaj tie dôvody a tak, ako to hovoria mnohí odborníci, ktorí vystupujú aj v rozprave v pléne a ukazuje to aj samotní zamestnanci RTVS, ktorí vyjadrujú nespokojnosť s tými pripravovanými zmenami, tak nič iné z toho nevychádza ako snaha skupiny ľudí v rámci koalície, ktorí si povedali dosť, tak jednoducho to, čo tu bolo v minulosti, už tu nikdy nesmie byť a my to tu robíme autokratický štát po vzore Orbána tak, alebo iných možno ako v Bielorusku, ale toto by sme nemali dopustiť a mali by si to uvedomiť aj občania Slovenskej republiky. V akom slova zmysle ovládnutie pre pána Jána, veď nebolo ovládnutie, veď tam sa mení celá filozofia voľby riaditeľa napríklad, kým doteraz volila riaditeľa parlamentná väčšina, tak teraz to bude tvoriť jedna nezávislá rada, ktorú bude menovať aj parlament, aj ministerstvo, na základe výberov konania. Priezračnejšie už si to neviem predstaviť, a je tam osobná zodpovednosť. No, ide o ovládnutie Slovenskej televízie, ale nielen Slovenskej televízie, ale celkovo slobody médií a šírenia aj kritického názoru, pretože kritika má svoje opodstatnené miesto aj tu v parlamente a aj v Slovenskej televízie, aby odzneli tam či už otázky smerom ku koaličným, ale aj otázky smerom k opozičným poslancom a má nastávať takáto výmena názorov. Momentálne si myslíme, že niečo také nebude v RTVS, pretože RTVS bude pod vládou vlády. Čo bude s 1200 zamestnancami, ktorí sa v marci vo verejnom liste ohradili proti zámeru zrušiť RTVS? No to ťažko povedať, to je práve to, čo by mala vysvetliť pani ministerka, akurát teraz v tomto okamihu vystupuje v pléne, ale ja si neviem predstaviť, čo mnohí z tých ľudí, ktorí dlhé roky, mnohí viac ako 30 rokov pracovali v RTVS, čo budú robiť, pretože zjavne tým listom a tým, ako sa aj vyjadrili v tom liste, nesúhlasia s tými krokmi a nesúhlasia ani s vedením ministerstva kultúry a vôbec s tou celou snahou v rámci koalícii, ktorá sa snaží RTVS zničiť. Tak ako mnohé veci na Slovensku za tých 9 mesiacov nič neurobili pre ľudí so sľubov, ktoré im dali pred voľbami. Lacnejšie energie nie sú, lacnejšie potraviny nie sú, lacnejšie paliva nie sú.
dôchodky im nedali, ktoré im sľubovali na billboardoch. Napriek tomu zrušili úrad špeciálnej prokuratúry, valcujú spravodlivosť, útočia na sudcov. Teraz samozrejme médiá, práve preto, že RTVS informovala o mnohých veciach. Kam to pôjde ďalej? Kde budeme za chvíľu na Slovensku? No, tak to je, viete, toto je demagógia, čo hovoríte, pretože o tých 1200 zamestnancov, ak ich je 1200, sú externisti a internisti. A nikto z nich nevie, ktorí sú externisti a ktorí sú internisti. Ja hovorím, prečo dostávajú len mediálny priestor tí, ktorí chcú štrajkovať, keď minimálne raz toľko ľudí je tam takých a interných, ktorí štrajkovať nie sú. Prečo nikto nehovorí o orchestri symfonickom, ktorý odmietol štrajk, kde mala byť na ňo navesená celá politika tejto garnitúry, ktorá robí politiku v RTVS na čele ako s tým vedením nepodareným, hej, ktoré tam je. Čiže úplný opak je pravda. To už včera vyslovila aj pani ministerka Šimkovičová v jednom rozhovore, ktorá povedala, že sa informovala ohľadom protestu, ktorý tam bol. Ona na tom proteste nemohla byť a nechcela sa rozprávať so zamestnancami, lebo bola na jachte. A zamestnanci ju informovali, že tam bolo 5% zamestnancov RTVS a následne povedala, že chce konsolidovať a konsolidácia v rámci RTVS by mala byť na úrovni 5% zamestnancov, čím naznačilo, že práve títo ľudia budú vyhodení. Je to absolútne hrubé zneužitie tie moci a pozície ministra, keď takto odkazuje zamestnancom, že keď budete štrajkovať alebo budete protestovať, tak ja vás vyhodím. A to iba ukazuje, že ako sa budú pozerať na celú slovenskú televíziu. Čo by s nimi malo byť? Ja neviem, čo by s nimi malo byť. Pokiaľ sú to zamestnanci RTVS, tak keď majú platné zmluvy, budú pracovať aj ďalej a neviem, čo by s nimi malo byť. Vyjadrili svoj názor, ako každý môže vyjadriť svoj názor v demokratickej spoločnosti. Takže ja neviem, my nekreslíme žiadne šibenice, ani žiadne nejaké peksesa, a že by sme išli perzekuovať teraz nejakých ľudí, to v žiadnom prípade. A pokiaľ oni majú na to svoj názor takýto, zase na druhej strane, ja si myslím, že keď príde nové vedenie, ktoré bude určite počítať aj s týmito zamestnancami, pretože verejnoprávna televízia sa bez ľudí robiť nedá, tak im bude vysvetľovať svoje postupy a ja dúfam, že veľa ľudí to pochopí a dokáže akceptovať podmienky svojho zamestnávateľa. Ja verím, že tie podmienky budú také, aby mohli slobodne pracovať. Na tom, čo už som povedal, že teda, aby sa prinavrátila naspäť verejnoprávnosť do slovenskej verejnoprávnej televízie. Nehrozí, že sa verejnoprávna televízia stane nástrojom propagandy? No, viete, oni si to dali aj do programového vyhlásenia vlády, že ich snahou bude urobiť do určitej miery všetko preto, aby mohli šíriť kvázi propagandu. A my, ktorí sme to zažili, ja som ešte z tých, ktorý zažil pred 89. napriek tomu, že teda som bol mladý človek, ale veď to vidíme dnes aj v Rusku, čo dokáže propaganda. Takže áno, ich snahou je o to, aby zmenili RTVS na svoj obraz. Samozrejme, ten obraz, ktorý mnohí z nich aj z okolia pani ministerky kultúry hovoria, že zem je plocha, ktorí mnohí z nich hovoria rôzne iné blúdy, napríklad pán Kotlár včera, že nebola pandémia. Celý svet hovorí o tom, že bola pandémia, pán Kotlár sem príde a pred odborníkmi vyhlási, že on je ten najväčší odborník na svete. Veď toto snáď už by malo zobudiť aj poviem, s prepačením čest všetkým, ale aj mŕtvého. Prečo by to malo hroziť? To by musel niekto povedať. A doteraz, ako to nástroj propagandy nebol? Alebo to sú, viete, to celko. Tak slovenská televízia je vždy vlastne pod istým vplyvom vládnej moci. No a súkromné médiá sú zase pod vplyvom tých, ktorých financujú. Však, že je to tak. No, tak ako tu ide o to, to záleží na redaktoroch, či sa ovplyvať nechajú alebo nenechajú. To je otázka každého, to vidieť aj v tej RTVS. Na niekom je vidieť, koho volil, a na niekom to vidieť nie je, koho volil. A to je asi to dôležité. Čiže zovšeobecňovať tieto veci z inštitúciou sami, ako si v tejto chvíli bije. To som vyslovil, podľa mňa to je cesta k tomu, že naozaj slovenská televízia bude nástroj propagandy a budú šíriť iba tú jedinú pravdu, pravdu vlády, a budú skôr potláčať všetky tie kritické názory a uvidíme, že či vôbec to vysielanie, ktoré bude aj do budúcna, či už televízne vysielanie alebo v televíznych diskusiách, že či sa tam bude objavovať opozícia. Nemyslím si, no tak pozrite, stále je verejnoprávna televízia viazaná na štát, pretože je dotovaná zo štátnych peňazí.
To ale neznamená, že má byť nejakým propagandistickým nástrojom a to vôbec nie. Môžeme sa pozrieť a oprieť o to, ako to funguje povedzme v zahraničí, v Českej republike napríklad, alebo možno ďalej, keby sme sa pozerali smerom napríklad do Británie, kde má verejnoprávne médium dlhoročnú tradíciu, tak ja si myslím, že toto by mala byť v prvom rade inšpirácia. Nemyslím si, že by to mal byť nástroj nejakej štátnej propagandy, ako ste to nazvali. Skôr si myslím opäť raz, že treba poukázať na chyby, ktoré sa diali doteraz. Prichádza táto reforma verejnoprávnej televízie. Ja verím, že touto reformou sa opäť teda, ako hovorím, podarí prinavrátiť tú verejnoprávnosť. A toto je hlavná podstata celých týchto všetkých zmien, ktoré sa tu dejú.